No, kamomil, áno. Áno. Kamomila čajík piješ, áno. A kto kázal kamomilu piť? Kto kázal kamomilu piť? Myška, aby pila, lebo bola čo? Myške bolo čo? Bola chorá? Áno. A kto povedal Krtkovi, aby išiel hľadať kamomilu? Kto povedal Krtkovi? Sova? Čo tam je? Ok, ja som chcel, Hanka, aby... Ja viem. No, poď ešte. No flowers, nie, neboli tam. No, poď ešte si daj. Choď ešte k dedušovi. Čajík a povedz mi, aký je čajík. Flowers našiel rôzne. No. Neboli to kamomila flowers, detko. No poď daj si ešte. No more. Okay. A aký je čajík? Dobrý? Yummy? To je blue, Áno, to je modré. blue. No poď. To je yellow, áno. Farba, áno. Na bas. Áno, taká istá ako na base. Presne, pozor na hlavičku. School bus je yellow, veľmi dobre. No poď ešte si dať, lebo aj detko chce. Aha. No more, prosím si lyžičku. Povedz ďakujem, detko. Ďakujem.